Aj tento rok pribudli do vitríny Žiarskeho stolnotenisového klubu medaily z majstrovstiev Slovenska. O tri z nich sa postarala Martina Hrabajová, dve sú zlaté, jedna strieborná. 13. a 14. mája sa v Topolčanoch uskutočnili majstrovstvá Slovenska v kategórii mladšieho žiactva. Vo štvorhre dievčat štartovalo v súťaži 12 dvojíc. Nasadenou jednotkou bola dvojica Dominika Deviatková a Vivien Murková z ŠKTS Bošany. Dvojkou turnaja boli Bianka Bačová z STK Lokomotíva Košice a Žiarčanka Martina Hrabajová. Dali sme sa dohromady cez trénerov, volali si navzájom a už sme boli dohodnuté od minulého leta a vlastne sme aj na sústredeniach spolu hrali štvorhru, že ako nám to bude padať na ten stôl. Šlo to celkom dobre, tak sme sa napokon dohodli. Dievčatá ako nasadené postúpili hneď do štvrťfinále. Tu sa stretli s dvojicou Guasardo-Mrkvicová. Zápas vyhrali 3-0 na sety. V semifinále Martina s Biankou porazili pár Ďurišová-Rusňaková 3-0 na sety. Prebiehal to tak, že prvý deň sme postúpili vlastne z jednej štvorhry do druhého dňa. A druhý deň už sme hrali semifinálový zápas, ktorý sme vyhrali. A potom sme išli hrať finálový zápas, ktorý sme napokon prehrali. A prehrali sme s tímom Bošany. Vo finále sa stretli s nasadeným párom číslo 1, Deviatková-Murková. Prvý set Martina s Biankou vyhrali, ale potom sa prejavila väčšia zohranosť Deviatkovej a Murkovej, pretože obe hrajú v jednom klube, ŠKTS Bošany. Ďalšie sety vyhrali a v zápase zvíťazili 3-1 na sety. Martina Hrabajová tak získala striebro z majstrovstiev Slovenska. V zmiešanej štvorhre vytvorila Martina Hrabajová dvojicu s Markom Cisárikom, MSK Čadca. V 16. finále porazili pár Habera Drgňová 3-2 na sety. V štvrťfinále zdolali pár Nati Guasardo 3-0 na sety. V semifinále narazili Martina a Marko na dvojku turnaja Roland Bača a Bianka Bačová. Aj v tomto zápase úspeli, vyhrali ho 3-0, čo znamenalo postup do finále. Vo finále sa Martina Hrabajová a Marko Cisárik stretli s nasadenou jednotkou turnaja dvojicou Andrej Breče a Vivien Murková z ŠKTS Bošany. Marko a Martina si na turnaji sadli, čo sa potvrdilo aj vo finále. Súperov zdolali 3-0 na sety a stali sa majstrami Slovenska. Martina získala na majstrovstvách druhú medailu, tentokrát zlatú. Na druhý deň sme hrali semifinálové zápasy, kde sme vlastne vyhrali. A potom sme išli hrať finálový zápas s tímom Bošan zase, ale to sme napokon vyhrali. V dvojhre mladších žiačok súťažilo 24 hráčok, boli rozdelené do 8 skupín po troch. Martina svoju skupinu vyhrala a následne si v prvom kole Pavúka poradila so Silviou Sedlickou 3-1 na sety. Zo skupiny som postupila ako prvá a v Pavúku už to bolo ťažšie, mala som tam silnejšie súperky. Postupila som aj do druhého dňa, kde vlastne už boli semifinálové a finálové zápasy. Vo štvrťfinále zdolala Sáru Kesegiovú 3-0. Potom nasledovalo semifinále, kde narazila na najvyššie nasadenú hráčku turnaja Vivien Murkovú z ŠKST Bošany. Ja si pamätám túto superku, že vy ste s ňou hrali tu na Slovenskom poláre, kde vás porazila. Vtedy ste boli z toho dosť smutná, teraz to bol zase vyrovnaný zápas. Ako to prebiehalo? Tak trénovala som na nej na tréningoch a vlastne už som vedela, ako ona hrá, tak som hrala na ňu dosť nepríjemne. Pomohol mi s tým tréner Barňák a aj tréner Ľubom Raječík. Martina napokon zdolala neobľúbenú súperku po dramatickom zápase 3-2 na sety. Mala slabší trochu backhand, dávala som mi to skôr na tú backhandovú stranu, ale menila som jej aj podania, servisy a vyšlo mi to nakoniec. Mala som aj stres, len môj brat ma utešoval, že nemám mať stres a hovoril mi aj taktiky medzi zápasmi, aj vlastne pred tým finále. Martina bola vo finále, tu sa stretla so svojou sparing partnerkou zo štvorhry, Biankou Bačovou z STK Lokomotíva Košice. Tá bola v dvojhre nasadenou dvojkou. Martina sa s Biankou stretla už viackrát a vždy bola úspešnejšia Košičanka. Vyhráva viac ona. V posledných časoch už sa bijeme, že 3-2 na sety, ale väčšinou vyhrala zatiaľ ona.
Toto finále však dopadlo inak. Prvý set vyhrala Martina 13-11. V druhom sete bola naopak úspešnejšia Bianka a po výhre 11-5 vyrovnala stav zápasu na 1-1. V ďalších dvoch setoch však už dominovala Žiarčanka. Vyhrala celé finále 3-1 na sety. Prebiehalo to tak, že som vyhrala 3-1. Taktiež som na ňou na tréningoch trénovala. Hrali sme aj na sandwich spolu. Aj sme sa tam spolu na tom turnaji rozohrávali, takže už som ju mala celkom prečítanú. Martina tak v Topolčanoch získala tretiu medailu a zároveň druhý titul majsterky Slovenska. Tak boli to dobré pocity. Som vlastne dvojnásobná majsterka Slovenska v dvojhre, tak všetci boli radi, všetci ma vyobímali, všetci jasali, ale aj tak som musela ešte trénovať, lebo idem na tie majstrovstvá Európy, takže bolo to také zmiešané. Pre Martinu sa sezóna teda ešte nekončí, čakajú ju majstrovstvá Európy. Najbližšie ma čaká sústredenie v Topolčanoch, kde pôjdem na jeden týždeň, potom pôjdem do Bratislavy na sústredenie a vlastne z toho sústredenia pôjdem do Srbska, kde sú majstrovstvá Európy a tam pôjdem aj s tou Bačovou a vlastne z toho Srbska pôjdem na 3 dní domov a potom idem do Čech.